Zdraví vás KRL z blogu mamiphone.sk. Dnešný deň sme sa pozreli bližšie na zúbok hre Touchgrind BMX pre iPad. Ako už názov napovedá, ústredným motívom tejto aplikácie, alebo lepšie povedané hry, budú bicykle typu BMX. Dvoma prstami ruky dostanete svoj na začiatku dôkladne zvolený bicykel pod úplnú kontrolu, pripravený na zdolávanie tých najrozličnejších trás plných skokov a všemožných prekážok. Samotná herná časť je zložená z kampane zloženej z množstva tratí podelených do skupín podľa tématiky prostredia a rovnako aj z tzv. Challenges, ponúkajúcich motivujúce výzvy na prekonanie. Prekvapí detailnosť a prepracovanosť ovládania, ktoré prejde veľmi rýchlo do krvi. So svojimi BMX-kami dokáže hráč predvádzať akrobatické triky všemožného charakteru, ktoré sú podľa svojej náročnosti aj náležito obodované. Body súvisia so záverečným hodnotením samotných jazd. Príjemnou pridanou hodnotou je možnosť replayov, teda záznamov z jazdy, na ktoré sa je možné pozerať z akéhokoľvek zvoleného uhla. Nespomenul som však ešte jednu z najpodstatnejších vlastností Touchgrindu, ktorú ste však už určite registrovali. Touchgrind je postavený na veľmi peknom a uhladenom grafickom engine, ktorý zaujme na prvý pohľad a hráča okamžite vtiahne do hry. Touchgrind BMX so svojou cenou takmer necelé 4 € nepatrí ani zďaleka medzi najlacnejšie hry na App Store. Zábava, ktorú však za to ponúka, podľa nás stojí. Zdraví vás KRL.